Ahojte, dneska vás prevediem mojou opravou repasom hydrauliky na Zetore 6011. Tak som sa to snažil vytrhnúť, ale to nešlo, musel som to pekne podpáčiť pajsrom, potom sa to pekne odlepilo. Snažil som sa to sám všetko rozobrať s domienkou, s tou, že to aj opravím, ale keď som to začal rozoberať, dal som to na Instagram, všetci ste mi písali, že nie, do toho nech sa sám aj nepúšťam, každý mi posielal kontakt. Tak som nakoniec áno zavolal pánovi a za 3 dní to opravil, 260 €, pekne to pretesnil, hop šup. Krásne som došiel k nemu, pekne to takto heverom, alebo ja by som to povedal, kladkou vyťahol. A potom už tu som vyčistil aj spodok čerpadla, všetok ten mazut som povyberal, povyčisťoval. S naftou som to pekne so štecom čistil, celý filter som vybral, zamočil, nechal som ho lúhovať. Tu som ešte pekne, jak som mal dole čerpadielko so servítkami, každý roh sa snažil vyťahnuť starý olej, mazut, nech je to 100%, čo najlepšie. Keď už to robím, tak nech to aspoň troška vyzerá, nech je to ono. Nový olej som dal PP90, hustejší, cez zimu nepoužívam hydrauliku, nevadí mi to. A potom už iba čerpadielko nahodil, vrch som nahodil, naštartoval a bum, krásne vyskočila hydraulika hore a hotovo. Čau.